hrať. Veď sa hráme. Myslela som spolu sa hrať. Veď sa všetci spolu hráme. Pridaj sa. Stella, máš ty vôbec smartfón? Nikdy som ho nevidela. Vlastne áno. Aký máš? Mám mobil. Máš mobil alebo smartfón? Ste chudobní? Na maminovi nechce dovoliť. Lebo ste chudobní. Ale ako môže byť chudobný, keď jej tatko je doktor? Rodičia sú rozvedení. A možno jej otko neplatí. Chudé. A co by mi aj kúpil taký mobil, ako máte vy? Ale mama nechce, aby som mala drahú vec, ktorú môžem stratiť. A jej nechcem sklamať. Tak si ho nepýtam. Tak sa poďme hrať. A na čo? Na doktorov.